Žene sa zjavil diabol a ponúkol jej 3 priania, ale ešte k tomu jej povedal: všetko, čo ti dám, tvoj muž bude mať toho 10-krát viac. Nie je žiaden problém, ja mu to predsa prajem. A vyslovila svoje prvé prianie: chcem byť veľmi bohatá. Ale pamätaj, že tvoj manžel bude 10-krát bohatší než ty. Nie je žiaden problém, prajem mu to. A čo je jeho, je aj moje. Žena teda zbohatla a jej manžel bol 10-krát bohatší. Chcem byť nesmierne krásna, neskutočne krásna. Ale pamätaj, že tvoj muž bude 10-krát krajší než ty a mnoho žien ho bude chcieť pre seba. To je jedno, to nie je žiaden problém, ja nežiarlim. A tak sa žena stala